Ahojte ľudia, tentokrát som si kúpil hodinky z Bazošu, Carneo. Ideme si ich rozbaliť. Tu majú takto lepiacu pásku, dobre, dole. No tak ešte. Tak. A aj na druhej strane máme. Takže máme máme kablík od hodiniek, tak. To kablík. Ideme na samotné hodinky. Tu vyzerajú hodinky, tak. A máme tu aj, keby sme chceli na výmenu náramok, namiesto tohto čierneho. A hodinky, ako vždycky, nie sú zapnuté. Tak. Čaute, nezabudnite dať lajka,